Prajem príjemný, pekný deň. Počúvate 24 podcast. A dnes sa budeme v štúdiu rozprávať s Ivanom Miklošom, ktorý je aj členom poradného výboru pre obnovu Ukrajiny, ale samozrejme aj o aktuálnej situácii a o tom, ako ďalej je možné pomôcť aj v rámci sankcií Ukrajine. Pán Mikloš, prajem vám príjemný. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Čo sa týka toho balíka, v hre vstupujú postupne do platnosti niektoré ďalšie opatrenia, napríklad i zákaz vývoja uhlia. Veľa sa diskutuje o zákaze vstupe ruských občanov. Nie je to zatiaľ plošné v rámci európskych krajín, len niektoré krajiny k tomu pristúpili. Toto by bola podľa vás nejaká taká bodka, aby naozaj tí Rusi pocítili nejakú takú definitívu, že i toto je obmedzenie ich bežného života? Áno, toto je opatrenie, lebo ono niektoré krajiny ho už prijali. Prijali ho Baltské krajiny, Fínsko, Česká republika. Ale väčšina ešte zatiaľ nie. Diskutuje sa o tom, či sa to príjme ako balík v rámci celej Európskej únie. Samozrejme, je to kontroverzné, má to pre a proti. Napríklad by sa tým obmedzila aj možnosť tých, ktorí nesúhlasia s vojnou a s režimom, alebo dokonca sú ruským ruským režimom, aby vlastne mohli, mohli vycestovať. Ale ja osobne si myslím, že by sa to malo prijať. Lebo toto je, toto je opatrenie. Lebo nenahováreme si, že za vojnu je zodpovedný len Putin. Putin má stále, a vojna, šialená vojna proti Ukrajine, najväčšia druhej svetovej vojny v Európe, má stále výraznú podporu ruských, ruského obyvateľstva. Bez tejto podpory by, by nebola možná. Takže sankcie, ktoré pocítia aj bežní Rusi, aj keď sa dotknú aj tých, ktorých by sa dotknúť nemali, sú, sú v tejto situácii podľa môjho názoru na mieste. Hovorí sa o tom, že či majú, nemajú tie sankcie efekt. Mali sme tu už aj nejakú štúdiu zverejnenú, pretože tí odporcovia stále opakujú, že v podstate Európa, Európska únia a krajiny, ktoré uvalujú sankciu, si vlastne škodia sami sebe. Veľa sa o tom diskutuje, že v podstate Rusi sú na tom celkom dobre. Tu prebieha zrejme taká informačná vojna. Rusi dokonca podľa zverejnených informácií očakávajú rast z príjmu exportu energie o 38 Čiže z tohto pohľadu by to naozaj mohlo vyzerať, že kým Európa rieši, aby mala plyn, aby mala ropu, tak Rusi si plnia vrecka. Faktom je, že Rusko bude mať v tomto roku vyšší príjem z vývozu ropy a plynu, ako predpokladalo. A to z toho dôvodu, že vojna na Ukrajine a hry, ktoré Rusko geopolitické, ktoré hrá s plynom, vlastne vyhnali cenu ropy do oveľa vyšších úrovní, ako, bol ako by boli bez tej, bez tej vojny. A ten problém je, že Európa, najmä Európa, sa nevie od ruskej ropy, ale najmä od ruského plynu odstrihnúť okamžite. Čiže isté oneskorenie vlastne tých sankcií, ktoré prídu, lebo dnes už, dnes už, nikto nemá ilúzie o tom, že Putinov režim a Rusko je seriózny partner. Čiže áno, efekt niektorých tých sankcií sa ešte plne nepociťuje, alebo dokonca, práve v dôsledku vojny majú dokonca vyššie príjmy. Zároveň ale nie je pravda aj tá štúdia, ktorú ste jel univerzity, ktorá to veľmi podrobne zdokumentovala na číslach, jasne ukazuje, že tie Sankcie sú účinné. Aj keď sú za, i zatiaľ ich účinnosť je menšia práve z toho dôvodu, o ktorom sa bavíme. A e Ďalšia vec je, že ešte sú stále možné aj ďalšie sankcie, nielen tie turistické víza, ale aj ďalšie. Ale úplne kľúčové a zásadné je odstrihnutie sa od ruského plynu a od ruskej ropy a práve pre Európu a Európsku úniu. Lebo napríklad pri plyne, Rusko až 80% svojho vývozu plynu vyváža práve do Európskej únie a ono síce vie veľmi malú časť presmerovať, lebo zhruba 20% je inde, zhruba 10% je do Ázie a zhruba 10% sú tankery. Ale Rusko nevie vybudovať v krátkom čase nové plynovody do Ázie. Čiže ak sa Európa bude schopná, ona bude, aj keď s oneskorením, odstrihnúť ruského plynu, tak te, tie, dôsledky pre Rusko budú, budú vážne. Aj tieto finančné, aj tieto hľadiska príjmov. Ale už dnes pociťujú samotní Rusi, napríklad asi najviac pociťujú to, že okolo tisíc zahraničných firiem buď odišlo úplne z Ruska, alebo výrazne Obmedilo. obmedzilo svoju aktivitu. Čiže aj z hľadiska nezamestnanosti, ale aj z hľadiska e, dostupnosti niektorých výrobkov. Napríklad podľa prieskumov najviac Rusom chýba Ikea, McDonald, ale aj napríklad smartfóny alebo osobné automobily. Čiže veľa tých vecí bude chýbať, ale najviac a najdôležitejšie asi bude, že im budú chýbať súčiastky do výrobkov, vlastne takmer všetkých výrobkov, aj takých, ktoré oni síce sami vyrábajú, ale bez nich ich nebudú môcť vyrobiť vôbec, alebo úplne inej kvalite. Napríklad auta, Tie LADy síce vyrábať budú, ale nebudú mať ani airbagy, ani elektrické spúšťanie okien, ani iné veci, na ktoré, na ktoré boli ABS systémy a podobné. No ale väčší problém bude aj pri zbraniach, pretože aj súčasťou tých moderných zbraňových systémov je elektronika, ktorú nevyrábajú a nie sú schopní Rusi ani vyvinúť, ani vyrábať, čiže oni nebudú schopní obnovať ani svoje zbranie moderné lietadla. Rusi ukradli stovky lietadiel, ktoré boli cez leasing, ktoré vlastne odmietli vrátiť no. no. tým leasingovým spoločnosťam a dnes ich rozoberajú na súčiastky, aby mohli vlastne lietať tie lietadla, ktoré, ktoré tam majú. To tiež ale je záležitosť dočasná. Takže v zásade platí, že áno, ten vplyv sankcií sa ešte plne neprejavil. Prejavuje sa s určitým oneskorením, ale napriek tomu sú sankcie absolútne nevyhnutné a nevyhnutné je, aby boli ešte tvrdšie. No a k tomu, že postihujú sankcie aj tých, ktorých uvalujú. Samozrejme, že postihujú, ale väčšina tých sankcií je totiž takých, že naozaj postihne aj tých, ale postihujú ich rádovo, rádovo menšej miere. A najmä z hľadiska času sa tie krajiny, ktoré príjmajú tie sankcie voči Rusku, budú vedieť s dôsledkami tých sankcií vyrovnať, kým v Rusku bude platiť presný opak, že vplyv tých sankcií bude výrazne, výrazne narastať v čase. Trúfnete si vy teda odhadnúť, blíži sa nám aj zima, kde sa teda bavíme o tom, že vyššia spotreba plynu a tak ďalej, štáty riešia zásoby, aby sme vedeli fungovať aj okolité. Čiže naozaj aj tá zima môže uškodiť svojím spôsobom aj Rusom a to by mohlo možno urychliť nejaké rokovania o zmieri alebo minimálne o nejakom prímeri, alebo u nich to nebude mať tento efekt, skôr Európa teda rieši tú zimu a jeseň. Tak jedna, jedna vec je efekt sankcií, aj podľa ruských zdrojov, podľa ruskej centrálnej banky sa ten vplyv sankcií bude výrazne zvyšovať na bežných Rusov od tej jesene. Do, do, do jesene zhruba aj, ani, ani nepredpo, sa nepredpokladalo nejaký veľmi výrazný vplyv na bežných Rusov, lebo treba vidieť, že bežní Rusi necestovali do zahraničia, nemali ne, väčšinou ne, ne, nekupovali dovážané výrobky, proste väčšina Rusov je chudobní, ktorí žijú z ruky do úzda, spotrebovajú vlastne domáce výrobky či tých sa to až tak veľmi nedotklo, dotkne sa ich nezamestnanosť, dotkne sa ich vlastne ten nedostatok tých, tých, tovarov. A čo sa, týka, čo sa týka ale konca vojny, ono, tá najbližšia zima môže byť problematická samozrejme aj v Európe a preto krajiny EÚ príjmajú rôzne opatrenia. Znižuje sa teplota, do ktorej sa budú vykurovať školy a ďalšie nemocnice a verejné inštitúcie a podobne. Ale predpokladať, a v a Rusku vplyv sankcií bude celkom určite narastať, bude narastať výrazne, ale predpokladať, že to by mohol byť dôvod, prečo by mohlo dôjsť k nejakej dohode, sa mne zdá veľmi málo, mm -hmm. málo pravdepodobné. A to jednoducho preto, že ten možný prienik toho, kde by mohlo dôjsť k nejakej dohode, takmer neexistuje. Pretože Rusi sa určite nebudú chcieť vzdať územia, ktoré obsadili, mm -hmm. najmä na juhu, ktoré je strategické, Kherson, Chersonská oblasť a, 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 a juh. Nehovoriac o Donbase a, a Luhansku. A pre Ukrajinu zase je neakceptovateľné akékoľvek vzdanie sa okay. svojho územia. Čiže v tomto zmysle ja si nemyslím, že by mohlo dojsť k nejakému kompromisu. A bolo by aj mimochodom veľmi zlé, ak by napríklad teoretický západ chcel tlačiť Ukrajinu do toho, že Dohodnite sa, niečo im dajte, len nech je mier, lebo to by vyvolalo takú mieru nestability na Ukrajine, takú mieru, mieru občianskej nespokojnosti, pretože Ukrajina už strašne veľa obetovala a teraz, teraz povedať, no tak dobre, tak vlastne vlastne akceptovať tú agresiu v tom zmysle, že sa vzdajú nejakého územia, by spôsobilo obrovskú, obrovskú nestabilitu. Nie len na Ukrajine, najmä na Ukrajine, ale aj inde, pretože bol by to strašne zlý precedens vlastne úspešného obsadenia cudzieho územia silou, čo, čo, čo musí byť neakceptovateľné, lebo ak by toto sa akceptovalo, tak sme znovu v stredoveku a znovu by vlastne silnejší mohli beztrestne uzurpovať územie a, nezávislosť iných. A treba vidieť, že samozrejme najviac by na to doplatili malé krajiny a slabšie krajiny, medzi aké patria Slovensko. Nie je tu obava toho, že takéto hlasia, čím dlhšie bude ten konflikt trvať, pretože samozrejme je to aj vec ekonomiky, aj peňazí, ktoré sa posielajú na pomoc Ukrajine, okrem mnohej inej pomoci. Čiže nie je to aj obava, že by mohli takéto hlasy začať silneť aj v rámci európskych krajín? Také hlasy existovali a nakoniec už v júni, keď sa ozývali najzo silných európskych krajín, z Nemecka, z Francúzska, z Talianska, ale potom aj tieto krajiny pochopili, že by to nebolo riešenie a že by to bol obrovský problém do budúcna nielen pre Ukrajinu a nielen pre región Strednej a Východnej Európy, ale pre celú Európu a celý svet. Čiže všetci už akceptovali, chvála Bohu, že nebudú nútiť Ukrajincov, ak, ak Ukrajinci sú ochotní a schopní brániť sa, ale na to, aby boli schopní, oni sú ochotní, to je evidentné. Ale na to, aby boli schopní, im treba pomôcť samozrejme aj vojensky, aj finančne, aj, aj humanitárne. Čiže problém dnes stojí tak. Jediné skutočné riešenie tejto vojny je v tom, že Ukrajina musí mať dostať šancu vrátiť sa do hraníc pred, rok, pred 24. februára určite tohoto roka, možno do hraníc pred roka 2014. A Ukrajina je ochotná to urobiť a Ukrajinci sú hlavne ochotní bojovať a klas svoje životy, aby sa to podarilo, ale bez toho, aby im Západ pomohol, najmä vojenský, ale nielen vojenský, to samozrejme nedokáže, pretože prevaha početná prevaha, kapacitná prevaha vojenská Rusov je obrovská. Ale na druhej strane platí, že Rusom nikto nepomáha, Dokonca ani tá Čína im nepomáha. Politicky ich síce podporuje, ale dokonca aj ekonomicky im nepomáha. Pre mňa bolo veľmi dôležité, signály boli, že napríklad Huawei, čo je jedna z najväčších svetových, najúspešnejších firiem čínskych, Huawei odišiel v marci z Ruska. A Huawei by to neurobil, keby mu to neodsúhlasila komunistická strana Číny, ktorá dnes kontroluje v Číne všetko. Ďalší veľmi dôležitý údaj je, že sa znížil čínsky vývoz do e, Ruska, sa znížil na 40 od januára do apríla. V januári to bolo, ak sa 8,1 miliardy dolárov a v, v, v apríli už len 3,6 miliardy dolárov. Znižil sa vývoz dokonca čínskych notebookov, smartfónov a tak, a tak ďalej. Čiže Čína, pre Čínu je totiž to západný trh, trh Európskej únie a Ameriky, asi 15-krát dôležitejší ako trh Rusky, ktorý je síce veľký na mape, ale v skutočnosti Rusko nie je žiadnou, žiadnou mocnosťou. Čiže, je, čiže keď sa vrátim k tej vojenskej časti problému, uh -huh. Čína nepomáha, ekonomicky dokonca sa ako keby aspoň nepriamo pridáva k tým sankciám. Tak opatrne. Opatrne, ale pridáva nepriamo a vojensky nepomáha. Jediné, čo som zachytil, kto vojenský bol ochotný pomôcť v Rusku, bol Irán s nejakými dronmi, ale to je nič. A, a tým, že Západ, ktorý, ktorého zbranie, a to vidíme z toho, ako tá vojna prebieha, sú mnohonásobne účinnejšie ako tie ruské, ktoré sú väčšinou zastaralé, majú aj moderné, ale tie, keď minú, tak nebudú vedieť obnoviť. Čiže tá šanca, že Ukrajina, navyše nehovoriať o morálke, o tom, že Ukrajinci vedia, za čo bojujú, ak Ukrajina ako dostane tie, tie moderné západné zbranie v dostatočnom množstve a dostatočne rýchlo, tak bude schopná vlastne tú vojnu vyhrať v tom zmysle, že tých Rusov, Rusov vytlačí. A to je jediné riešenie také, ktoré nebude zakladať nestabilitu do budúcna. Spojené štáty slúbili raketové systémy zem, vzduch a čo sa týka európskej pomoci, zdá že to leto bolo trošku také spomalené, že tá pomoc nejakým spôsobom vojenská nebola ani veľmi prisľubovaná, nejaké nové dodávky. Čiže tam vidíte, že je to len otázka toho, že bolo leto, všetci mali trošku také letný režim a že na to ožije? Nielen vojenská, tu treba povedať, že Amer pomáha mnohonásobne viac, aj vojensky, ale aj finančne. Ten objem peňazí, ktoré boli slúbené, je pomerne veľký, ale z toho, čo bolo slúbené, zatiaľ, zatiaľ Európa dodáva veľmi, veľmi pomaly aj zbrane a aj, Peňazie. aj tú finančnú, finančnú pomoc. Čiže tu by malo dôjsť bratu, lebo ten problém je aj v tom, že ak tá Ukrajina je ochotná a schopná sa brániť, ale len ak bude mať tieto, tieto zbranové systémy. Čiže čím pomalší bude, pomalšia bude tá vojenská pomoc, tým dlhšie to bude trvať a to dlhé trvanie vojny bude bezvýchodiskové potom. Už dnes Rusi sa zakopávajú tam, kde sú, uh -huh. zaminovávajú to, pripravujú sa na, na obraňovanie. Čiže dať im čím viac času, oneskorený prísun zbraní Ukrajine znamená, že Rusom dávame viac a viac času, aby sa tam zakopali, a potom bude Najlepšia, aj o mnoho ťažšie, aj dlhšie, aj to bude stať väčšie obete, ale aj viac vráni bude nevyhnutné na to, aby boli odtiaľ vytlačení. Čiže čas hrá veľmi dôležitú úlohu a žiaľ Bohu, uh, Európa, najmä v porovnaní so Spojenými štátmi americkými, je, je veľmi pomalá a nedostatočná. Čím to je? Uh, váhajú lídry, alebo len naozaj sme taký ten kolos stále, kým prosto dospeje k niečomu a sa pohneme, stále to tak dlho trvá? Je to, áno, je to dané aj tým, že Európa... Amerika, Amerika bola zvyknutá proste riešiť takéto problémy a Amerika je jedna krajina, má jednu vládu. Hej. V Európe máme, Európska únia má 27 členských krajín, čiže je, je to vždy zložitejšie a navyše tie najdôležitejšie krajiny, najmä Nemecko, majú tú historickú záťaž, ten... ten aj, aj tú, tú, históriu toho neustáleho ako keby vyjednávania s, s Ruskom, akceptovania Ruska, snaha cez vzájomný obchod a vzájomné vzťahy, ilúzia, že vzájomný obchod a vzájomné vzťahy zmení Rusko a zmení ruský režim. Myslím, že dnes už je evidentné a jasné, že to bola ilúzia a že to tak nie je. A že jediná politika, ktorej Rusko rozumie, je politika sily a politika zásadného odmietnutia. Pozitívnym signálom ale bolo minimálne, že Ukrajinci mohli začať vyvážať obilie a potravinové plodiny. Tuto vyzerá, že minimálne táto dohoda aspoň ako tak funguje. Čiže minimálne to je taký dobrý signál, že dá sa s nimi aspoň na niečom dohodnúť, alebo to na je v podstate aj ich záujem, aby tie krajiny dostali tie potraviny, aby tá Ukrajina nešla úplne do straty. Áno, toto, je, toto bol kompromis, ktorý by bez súhlasu Ruska nebol možný. Dôležitú úlohu tam zohral aj Erdogan, Erdogan Turecko, ktorý ale, ktorá ale hrá na obidve strany. Od, od, od začiatku vlastne tohoto všetkého. Rusko sa zrejme, zrejme, nek, zrejme v tejto oblasti sa bálo toho, že tá aspoň taká politická nepriama podpora uh, afrických krajín a iných krajín, kde by vlastne ten hladomor bol, bol, bol šialený, že by sa mohla obrátiť aj proti nim. Zrejme, zrejme sa toho bálo, lebo Rusko sa snaží aspoň tých, tých nejakých Uh, spojencov, ktorých, ktorých má, medzi ktorých patrí politicky aj Čína, aj India, aj ďalšie africké krajiny, tak ako tak udržať. Čiže toto bol zrejme hlavný dôvod. Zároveň treba ale povedať, že Rusko kradne obilie na tých okupovaných ukrajinských obilie, predáva ho, predáva ho aj so súhlasom alebo prostrednícom Turecka, alebo dokonca aj do Turecka. Čiže, čiže Turecko hrá na obe strany. Čo sa týka tej finančnej pomoci, vrátim sa ešte k tomu. Veľa sa hovorilo o tom, koľko teda potrebujeme. Spojené štáty prislúbili na odminovanie 89 miliónov dolárov. Hovorí sa tu dokonca, že cez 160 tisíc kilometrov štvorcových by mohlo byť zaminovaných tie... Údaje sa mohli ešte výrazne zmeniť za posledné obdobie, kedy tá intenzita vzrastla aj na Krime či na Donbasa a tak ďalej. Čiže toto je jedna časť peňazí. plus tu máme po konferencii v Lúgane prísľub 750 miliard na obnovu. Ale toto no, to nie je prísľub 750 miliard, to je to, čo Ukrajina vyčíslila, čo že chcú. v priebehu desiatich uh -huh. rokov bude potrebovať na obnovu vlastne tej zničenej infraštruktúry, ekonomiky a toho všetkého zhruba 750 miliard. Čiže to si ani netreba predstavať tak, že teraz Ukrajina žiada, aby aby svet západný EÚ a Spojené štáty a ďalšie krajiny im dali 750 miliard. To je vyčíslenie hodnoty, kde budú určite peniaze aj z grantov, aj z požičiek, aj bilaterálnych, aj z požičky z medzinárodných finančných inštitúcií, napríklad z Európskej investičnej banky, z ďalších a tak ďalej. Ale súčasťou toho budú musieť byť aj súkromné investície. Čiže bude veľmi dôležité, aby Ukrajina potom aj robila potrebné reformy, aj sa integrovala do Európskej únie, aby ten integračný proces naštartovala tak, aby vlastne pritiahla súkromných investorov. Lenže zase, na to, aby pritiahla súkromných investorov, musí tam byť stabilita a istota. A tá bude len, keď tá vojna skončí. Čiže to sú zatiaľ len hrubé odhady toho, čo vlastne v priebehu najbližšieho desaťročia by bolo potrebné na obnovu a rekonštrukciu krajiny. Čo sa týka peniazí, ktoré už Európska únia, ak som si to dobre načítala, tak 2,2 miliardy sme už im ako keby poslali a sú to peniaze ako dlhodobá pôžička na chod štátu. Ukrajinci dokonca to vyčíslili mesačne na 5 miliard, ktorý oni potrebujú na chod štátu, čiže i tu vidno ten akýsi rozdiel, ale teda aspoň tie 2 miliardy už tam išli. Ako to vy vidíte s tou rýchlosťou, alebo ako to vyzerá, čo sa týka rokovania aj toho poradného orgánu a výboru, ktorý vlastne bude toto riešiť? Áno, čo sa týka peňazí, tak tých 5 miliard to je zhruba mesačný deficit verejných financí, ktoré Ukrajina okay. má. Z toho dôvodu, že samozrejme výrazne sa prepadli príjmy a zvýšili výdavky mnohé. Hej. Ukrajina doteraz dostala prísľubených asi 30 miliard dolárov. Z toho ale prišlo len nejakých 15 miliard mm. dolárov, čo je tá zhruba polovička. Z tých 15, ktoré prišli, zhruba 11-12 prišli zo Spojených štátov a zhruba 2-3 z Európskej únie, čo aj tu vidno ten nepomer. Mm. Aj keď Európska únia prislúbila tých okolo 11 až 12, ale ešte, ešte zďaleka nie všetky prišli. Ďalší rozdiel je v tom, že Spojené štáty väčšinou dávajú tie peniaze v forme grantov, mm -hmm. kým Európska únia vo forme pôžičiek, čo je zase tiež trošku rozdiel, pretože vojnou zdevastovaná ekonomika bude mať veľké problémy aj tie, tie požičky, splácať. Čiže to je, to je jedna vec, ale to sa týka vlastne bežného financovania, bežného fungovania krajiny a ekonomiky. Lebo treba vidieť, že Ukrajinská ekonomika v tomto roku sa prepadne asi o 35, možno až o 40 mm -hmm. čo je šialený prepad. Kým ruská ekonomika pôvodné odhady boli, že o nejakých 10 až 12, teraz dokonca už len okolo 5 až 6 a práve dôsledku toho, že má vyššie príjmy si. stále, mm -hmm. že tie ceny ropy a plynu sú také vysoké, aké sú. Navyše, čo Rusko robí dnes, je, že kradne nielen obilie, nielen kukuricu, nielen ďalšie veci, ale na tom území, ktoré ovláda, ktoré okupovala, Teraz, od 24. februára, sú obrovské náleziska a bane rôznych aj vzácných kovov, nerastných surovín a tak ďalej. A to Rusko dnes už kradne a vyváža. Čiže aj z toho vlastne. Ukrajina stráca a, a, Rusko profituje. Aj to ilustruje, aká, aká šialená tá vojna je, aké nie len ľudské obete má, ale ako devastuje krajinu. A samozrejme, na ruskom území vojna neprebieha. Čiže Ruska sa dotýkajú len tie sankcie, ktoré zatiaľ fungujú len čiastočne, ako sme už hovorili na začiatku. Čiže čo sa týka toho výboru ako takého, koľko, alebo ako prebiehajú tie rokovania, alebo v akej frekvencii to vidíte, alebo máte pocitie, že potom lete sa to rozbehne, aby to išlo rýchlejšie? O takto zatiaľ boli len online rokovania, teda na dielku. A tie rokovania boli pomerne intenzívne v júni a máji, máj a lebo sa pripravoval práve ten dokument, ktorý vyčísloval a štrukturoval, na čo asi bude potrebné myslieť, aké projekty by mali zahraniať tých zhruba 750 miliard. A ten projekt vlastne bol potom predstavený v Lugáne. Začiatkom júla bola po bola švajčarskom Lugáne medzinárodná medzivládna konferencia, ktorej sa zúčastnili mnohí politici zo západných krajín a, a z Ukrajiny, biznis a tak ďalej, kde bol predstavený vlastne tento, tento plán. Ale ono to bude ešte samozrejme, poprvé, vojna stále trvá. Po druhé, ono to bude veľmi náročné z hľadiska manažerského a logistického, pretože tí donory celkom logicky budú chcieť mať aj kontrolu nad tými peniazmi. Uh -huh. Minimálne v tom zmysle, aby tie peniaze neboli rozkradnuté, aby boli, po, uh, aby boli využité efektívne uh -huh. a, tak ďalej, a tak ďalej. Čiže bude sa určite hľadať aj spôsob, ako vlastne manažovať tie, tie zdroje. A sú rôzne, lebo sú rôzne aj skúsenosti. A zo zahraničia je pomerne dobrá, aj keď už dávna skúsenosť Maršalovho plánu po druhej svetovej vojne, ale sú aj pomerne zlé skúsenosti z Afganistanu a z Iraku aj s takýmito programami obnovy a s, so spôsobom, akým sa míňajú na to peniaze. Kde bude to gro, ako zrejme bude treba postaviť na, nohu, na nohy ekonomiku Ukrajiny, aby teda začala aj produkovať po tej strate, ale to je teda, ako ste povedali, závislé od tých podmienok, ktoré tam budú. Na druhej strane, to, čo sme sa bavili, tá krajina je v mnohých prípadoch zdevastovaná, čiže bavíme sa to aj o vybudovaní infra, infraštruktúry na novo, vybudovaní celých miest, dá sa povedať. A ďalšia vec je to odminovanie, kde naozaj je veľmi veľké územie. Dnes možno nevieme presne odhadnúť, aké, čiže to je Niekoľko balíkov zrejme to bude takto delené alebo akým spôsobom? Áno, Ukrajina, to... Ukrajina vyčísluje, aj existujú rôzne projekty. Kievská ekonomická škola má projekt, ktorý vlastne neustále aktualizuje a vyčísluje tie škody ekonomické. Najväčšie škody sú na infraštruktúre, samozrejme, to sú stovky mostov, tisíce kilometrov ciest, stovky a tisíce nemocníc, obytných budov, škôl, škôlok, ktoré sú vlastne úplne zničené. Teďže Rusy si vezmite mesta ako, ako Mariupol v Severodonec, to bolo úplne zrovnané zo so zemou. Mm. Rusi proste vedia len bombardovať hlava nehlava, zničiť a potom obsadzovať zničené územie. Takže už len tieto škody, ktoré sú vyčíslené, sú vyčíslené na 100, okolo 150 až 200 miliard e, dolárov vlastne na, na, infraštruktúre, mm -hmm. ktorá je zničená. A nehovoriac potom samozrejme aj o podnikoch. Tam boli napríklad veľké, v Mariupole veľké oceliarne, ktoré, ktoré, sú úplne, úplne zničené. Takže áno, bude to, bude, to, bude to nesmierne náročné. Na druhej strane treba ale povedať, že síce ničená je infraštruktúra a ekonomika na Ukrajine a v Rusku nie, ale z hľadiska perspektívy, a na to sú aj rôzne Analýza štúdie, ktoré hovoria, že napríklad analýza šta, Standard Poor's hovorí, že ak, sa, ak by sa vojna skončila teraz v dohľadnej dobe, tak Ukrajina by mala šancu vrátiť sa na tú predvojnovú ekonomickú úroveň, čiže na úroveň toho roka 2001 mm -hmm. do v HDP na v HDP celkovom objeme do 5 rokov, kým Rusko najskôr do desiatich. Pretože sa dá predpokladať, že ruská ekonomika síce dnes sa neprepadáva tak hlboko, nie je tam ničená infrastruktúra, tam vojna neprebieha, ale dá sa predpokladať poprvé, že tie sankcie budú platiť aj po skončení vojny, aspoň značná časť. Dá sa predpokladať, že Rusko bude musieť platiť reparácie vojnové, mm -hmm. tak ako ich platili Nemci po druhej svetovej vojne alebo aj Irak po, po vojne v Zálive. Čiže tie dlhodobé dôsledky... Navyše z Ruska uteká, uteká, spústa odborníkov, mladých ľudí, vzdelaných ľudí. Navyše nedá sa predpokladať, že zahraniční investori sa do Ruska tak skoro vrátia. Dokonca aj keď tá vojna skončí, kým na Ukrajinu, ak Ukrajina bude robiť reformy, ak sa bude integrovať do Európskej únie, tak sa dá predpokladať, že sa vrátia nielen Ukrajinci, nie všetci, ale značná časť tých, ktorí odišli, ale že prídu aj zahraničné investície a investory tie reparácie je to vymožiteľné, ale bude Rusko podľa vás ochotné, alebo toto je na dlhé lakte predpokladané? No bude to vymožiteľné vtedy, keď Rusko tú vojnu prehrá. Uh -huh. Keď Rusko tú vojnu prehrá, keď sa uzavrie mierová dohoda zrejme s novým vedením Ruska, alebo so starým, ktoré uzná porážku, aj keď to ťažko sa, sa dá, ťažko, ťažko, predpokladať. A aj preto je dôležité, aby tá vojna neskončila nejakým zlým kompromisom, ktorý vlastne bude znamenať ruské víťazstvo, že, že vlastne dostanú pod kontrolu územie, ktoré patrilo inému zvrchovanému nezávislému štátu. Čo sa týka tých bojov a tej situácie, nielen infraštruktúra, posledné dni alebo týždne sa veľa hovorí o záporovskej elektrárni, kde naozaj teda prebieha už aj taká vlna, že Rusi tvrdia, že to tam ostraľujú Ukrajinci. Ukrajina tvrdí, že Rusi, Rusi, popierajú, že by tam mali ťažké zbranie. Dokonca sa tam chystá teda medzinárodná komisia. Nakoľko vy vidíte, ako toto riziko, lebo naozaj to je taká hra s ohňa, všetci sú tak v strehu, lebo predsa bavíme sa o jadrovej elektrárni. No nielenže že zabavíme o jadrovej elektrárni, bavíme sa o najväčšej jadrovej elektrárni v Európe a 9 tej najväčšej elektrárni na svete. A ak by došlo k takej katastrofe alebo porovnateľne, ako bola v Černobyle, tak by to malo násobne vyššie dôsledky, pretože je násobne väčšia tá elektrárň, ako, ako bola tá Černobylská v čase havárie v roku, myslím, 86. Je to problém, je to vážny problém. Dokonca sú správy, že Rusi tam sťahujú do aeroálu tejto, tejto elektrárne svoje munič, zásoby munície a ťažkých zbraní, pretože tam sú kryté, tam nemôžu aby byť ničené, pretože by bola zničená aj, aj elektrárne. Takže ja si myslím, že kto klame a kto neklame, by malo byť jasné už z toho, kto v tejto vojne klame od začiatku a každý deň a popieranosť medzi očami, ale aj z toho, kto je ochotný, kto ju ovláda tú elektráreň, ovládajú Rusy a či, sú, či, budú ochotní vpustiť tam nezávislých pozorovateľov. Tam má byť rokovanie v Turecku, tam sa tiež doskladá turecký prezident, čiže z vášho pohľadu, ak to bolo nejak prospešné pri obily a pri vývoze teda poľnohospodárských plodín, je tu možno sná alebo predpoklad, že toto by mohlo dopadnúť tiež nejakým takýmto kompromisom, že Rusi... No len toto hovom... sa nedá vyriešiť v Turecku, toto hmm. sa musí vyriešiť na mieste, pretože Rusi môžu čokoľvek slúbiť a povedať, ale ak nepustia do toho reálu nezávislých expertov, tak nevieme, do akej miery blafujú, do akej miery nie. Čiže tá, ten vývoz obilia sa deje cez turecké teritoriálne vody a zprostredníctvom Turecka a jednoducho v priestore, kde sú všetci, kde sa vidia a kontrolujú všetci. Ale vy nemôžete dosiahnuť dohodu o záporovskej elektrárni bez toho, aby tam neprišli aj, tie, aj tie nezá, minimálne nezávislí pozdravateľi. Čo ak sa nepodarí toto nejak dosiahnuť a nepustia. Je to naozaj také riziko, že naozaj všetci sa asi boja, že to je taký ten červený gombík, kde už... No ale to je, podľa máte podobné s jadrovými zbraniami. Uh -huh. S tým sa nedá nič robiť v tom zmysle, že bylo, Ako, ako sme by sme pristúpili na túto Putinovú hru, že ja môžem vyhodiť do vzduchu jadrovú elektráreň, alebo môžem podniknúť jadrový, jadrové bombardovanie, no tak potom sme skončili. Pretože potom ak sa necháme týmto vydierať, tak sme skončili a Putin vyhral. A ak vyhral, tak to nie je len výhra nad Ukrajinou, ale to je výhra nad celým civilizovaným svetom. Je toto moment prípadne, kde ak by nevpustili na, napríklad tých medzinárodných expertov, kde by mohol byť nejaký... Lebo celý čo sa bavíme o tom, že ak sa posiela pomoc na Ukrajine, je to finančná alebo vojenská, nikdy nie priama, aby to nebolo brané ako provokácia. Ak by ale naozaj hrozilo riziko e, útoku alebo nejakej expozície alebo niečo, je toto moment, kde už by mohla byť nejaká vojenská pomoc v zmysle Bojenská, ľudí? V zmysle, priame, zmysle priame. priameho vstupu do konfliktu je to samozrejme problém. Ale Svet zďaleka nerobí dosť aj v, tom nepriam, v tej nepriamej pomoci, ktorú môže poskytovať, ktorú poskytuje už pol roka, napríklad tým, že obmedzuje dolet tých raketových systémov, ktoré Ukrajine dáva. Ukrajina potrebuje, aby ten dolet bol veľa väčší, aby mohla ničiť vlastne tie logistické a muničné a iné základne, ktoré Rusom umožňujú, aby vlastne na Ukrajine ďalej pokračovali v tej vojne. Čiže my bez toho, aby sme prekračovali túto červenú čiaru priameho vstupu amerických, európskych vojsk do, do, toho konfliktu vieme a mali by sme urobiť o mnoho viac, ako robíme. Je o tomto debata, alebo kde to viac nemôže? Je, samozrejme, pohľadu. samozrejme, že je o tomto debata. Od začiatku, viete, najskôr tie krajiny, už dnes, keby sme povedali, že oproti tomu, čo sa predpokladalo, či budú ochotné urobiť, alebo čo boli ochotné urobiť na začiatku toho konfliktu, sme sa posunuli výrazne. Ale stále je to Ale málo. Ale stále je to málo. Čiže kde, kde by mal vzniknúť potom ten tlak? Alebo je to naozaj len, že strátiť ten, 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 ten tlak? Pozrite sa, On je to v zásade tak, že najväčšou slabinou v tomto v Európe je Nemecko. A v Nemecku v zásade sa dá povedať, že ľudia tlačia svojich politikov, to týka najmä SPD, aby urobili viac. Čiže oni sa boja robiť a, a tí nemeckí politici, niektorí, najmä čo sa to týka Šolca teda a SPD, pod tlakom nemeckej verejnosti vlastne robia viac a viac, čo je absurdné, čo je, čo je opak líderstva, opak toho, aký by tí politickí lídry mali byť. Ale chvála Bohu, aj tam je výrazný posun to že, to, že zelení sú ochotní predlžiť fungovanie jadrových ďalej, elektrární, ale zase, oni sú ochotní nie preto, že sú až takí geroji, ale že dokonca aj ich voliči akceptujú, ochodný. že v tejto situácii treba predlžiť. In, inými slovami odpovedám na vašu otázku, že ten hlavný dôvod je v nedostatku líderstva. Nedostatku politických lídrov, ktorí sú schopní a ochotní pochopiť tú situáciu a vziať na seba zodpovednosť na prijatie aj takýchto riskantných a možno nepopulárnych opatrení. Mne pritom tak vzadu vyskočila Angela Merkelová, ale jej tvár, máte pocit, že ak by bola stále ona vo vedení, tak by to bolo iné? Neviem, neviem. Angela Merkelová prejavila veľkú mieru odvahy politickej, keď... V v tom roku 2015 otvorila dvere e, utečencom. Na druhej strane Angela Merkelová bola tá, počas ktorej vlády vlastne sa prijalo rozhodnutie o zavretí jadrových elektrán nezmyselnom. Mm -hmm. Bola tá, ktorá e, akceptovala pokračovanie projektu Nord Stream 2, ktorý vlastne vymyslel Schröder, ktorý na tom, na tom doteraz profituje, čiže jej politický oponent. Čiže Angela Merkelová e, jej dedičstvo v tomto ohľade, ohľade vlastne toho, epísmentu a tej politiky. Bola, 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 vlastne kancelárkou počas troch alebo štyroch funkčných období, kedy vlastne sa ďalej decimovala nemecká armáda, ktorá vlastne je de facto nefunkčná. Čiže aj to dedičstvo Angely Merkelovej je veľmi, veľmi rozporuplné. Najmä a rozporúplnosť alebo negatívne stránky toho dedičstva sa ukázali aj práve v súvislosti s tou vojnou, Putinovou vojnou proti Ukrajine. Čiže kto v tomto momente by mal to líderstvo nejak výraznejšie prevziať z vášho pohľadu? No pre no, to Nemecko, všetkým kancelár Scholz, ktorý je v tomto nemastný neslaný. Uh, Macron tiež ukázal také kotrmelce. Nakoniec, chvála Bohu, chvala Bohu, pochopili títo lídry a vlastne postavili sa za udelenie kandidátskeho statusu v Ukrajine a prehodnotili, lebo oni mali rôzne výroky v prebehu júna ešte o tom, ako treba okamžite zastaviť boje a prijať nejaký kompromis a mier a tak ďalej. Tak ďalej. Myslím si, že chvala Bohu, pochopili, že toto nie je cesta, čo je, čo je, čo je dobré, že to pochopili, ale ešte nedostatočne pochopili, že Ukrajine treba pomôcť oveľa viac, oveľa rýchlejšie. Čiže to je to, počom volá aj prezident ukrajinský neustále, teda, že Jasne, <laughs> čakám. A nielen on, toto chápu oveľa viac krajiny, ktoré sú bližšie, ktoré majú s Rusmi alebo sovietským zväzom svoje skúsenosti a ktoré sú ohrozené, čiže baltské krajiny no sú úplne Polsko je v tom líder z tých väčších krajín, Fínsko, ktoré susedia a vstupuje do, do Európskej únie mali by sme to chápať aj my. Myslím si, a to je, to je pochvala, že naši, naši lídry, ale teda prezidentka, premiér, minister zahraničnej vecí minister obrany v tomto sú naozaj, naozaj razia veľmi jasnú a jednoznačnú podporu Ukrajiny. Ale viete, na veľkosti záleží aj v tej Európe a samozrejme, že rozhodujúce slovo majú tie najväčšie a najsilnejšie krajiny. Nakoľko by situáciu skomplikovali u nás predčasné voľby prípadne, lebo nemôžeme sa tvariť, že tá aktuálna politická situácia neexistuje, čiže z vášho pohľadu toto by bol veľký problém pre to smerovanie aj tie postoje, ktoré ste Tak Závisí závali. od výsledku tých, tých predčasných volieb samozrejme, ak by, ja neviem, vyhrali alebo zostavili vládu e, fašisti s Ficom, tak samozrejme to by bolo, to by bolo šialené, pretože tí sú napriek tomu všetkému, čo sa deje, oni robia rusku politiku. Napriek tomu všetkému, čo, čo sa deje a čo, čo vidíme každé dene. Ale zase Čiže či, bolo by, to, bolo by to, aj preto treba urobiť všetko, preto samozrejme, aby, aby sa to nestalo. Čo sa týka nejakých plánov na pomoc Ukrajine, keď som našla posledné číslo, tak pre ten ďalší rok máme nejakých 240 miliónov vyčlenených na nejakú pomoc pre Ukrajinu. To je podľa vás dostatočné, alebo ešte tam bolo niekde... Treba... Takto v tých porovnaniach, keď to porovnáme, samozrejme musíme to porovnať nie v absolútnych sumách, ale na obyvateľa alebo na jednotku hrubého mm. domáceho produktu. A my patríme medzi krajiny, ktoré pomáhajú najviac. Čiže tam by som, tam by som problém... A problém nevidel. Problém je skôr v tom, že, že musíme sa zjednotiť a dohodnúť, aby sme pomáhali všetci. A musíme byť solidárni mimochodom aj v tom zmysle, že nemôžeme hovoriť, že tak keď my budeme mať plynu dosť, čo Sulik tvrdí, čo, o čom síce pochybujem, že je to naozaj tak, ale OK, a iní budú mať málo, tak my solidárni nebudeme. No to je, to je, to je zlé nielen preto že my tu solidaritu celkom určite budeme tiež potrebovať možno v iných veciach, možno aj v tejto, tejto istej, ale to vlastne je doslova voda na mlin Putinovi, ktorý sa snaží tie európske krajiny rozdeliť a rozoštovať. Pri tom príne, mne to napadlo, chcel som sa to tak okrajovo aspoň opýtať, teda naozaj Richardson opakovane tvrdí, že sme v podstate na prvých priečkach, čo sa týka tých zásob a tak ďalej, čiže v čom sú tie vaše pochybnosti, lebo niektorí teda aj v kuvároch hovoria o tom, že ale tie zásobníky nie sú všetky vo vlastníctve Slovenskej republiky a tak ďalej. Tam je, tam je viac technických problémov, ktoré nechcem teraz rozoberať, mhm. ja ani o nich nie som až tak dopodrobne informovaný, ale keď čítam argumenty napríklad Karola Hirmana, ktorého poznám osobne, s ktorým som spolupracoval na Ukrajine, teraz nespolupracujem v Moldavsku, ktorý je naozaj, naozaj expertom, tak stačí si prečítať jeho články, aby človek mohol výrazne, výraznejšie pochybovať o tom. Čiže mne sa zdá, že Richard Sulik tu hrá trošku takú hru, že už kalkuluje s tým, že on pri tom nebude. A teraz vyvolá dojem, ktorý mu teda do značnej miery aj média žeru, musím povedať, alebo teda papkajú, aby som bol slušnejší, <laughs> že on všetko urobil a keď sa potom ukáže, že to tak nie je, no tak to tí iní, ktorí, ktorí to nezabezpečili. Uh, takže toto, to, to, to môže byť problém. Bavíme sa tu o tom, že čo bude, ak by náhodou tie predčasné voľby boli. Nedá mi to sa to, to neopýtať, keď ste tu, lebo veľa sa špekuluje, objavujú sa rôzne mená, aj vaše mená sa spomínajú, hovorí sa o nových politických projektoch, čiže pre vás v aktuálnej situácii, keď ste v tom výbore pre obnovu Ukrajiny, radíte aj pani prezidentke, čiže vy si viete predstaviť svoju budúcnosť aktívnej politike na Slovensku v nejakej to... novej strane? Právne ste povedali, že veľmi veľa sa o tom špekuluje. Ja na túto otázku odpovedám posledné roky. Každod... Pravidelne. Pravidelne myslím, že aj u vás som na ňu už odpovedal minimálne dvakrát. Čiže nič sa nezmenilo na mojom stanovisku, mojej pozícii, ktoré som opakovane vlastne aj tu u vás, aj kdekoľvek inde povedal, nič sa nezmenilo a na špekulácie rozoberať nebude. Čo sa týka tej obnovy, ešte sa opýtam, teda bude sa aktívne pracovať na tom, už aj keď bude prebiehať voľna minimálne tie územia, kde už nie sú prípadne Rusi, že sa odminonovať, alebo čaká sa aj na upokojenie situácia a pôjde sa po oblastiach? Mne určite sú oblasti, kde boli ruské vojska, kde sú, ktoré sú zničené. Ja osobne som bol v Irpini, bol som v e, Buči, e, bol som ešte, ešte v, treťom, v treťom satelitnom mestečku pri, pri Kievek. Mm -hmm. som na vlastné oči videl vlastne tie zničené obytné domy, e, infraštruktúru rozbombardovanú. Čiže samozrejme, tam už, pre, už obnova, nielenže bude prebiehať, ale už, už postupne prebieha. Čo sa týka Ukrajiny ako také, zatiaľ sa stretávate alebo rokujete online. Vy si viete predstaviť, že v rámci toho výboru v najbližšom čase nejaká priama návšteva Ukrajiny alebo prípadne s pani Prezdenkov? Priama návšteva Ukrajiny je možná, ale nie je možná, nie je možná letecky, uh -huh. čiže musí sa tam cestovať vlakom do Kieva môžete to dnes, ale celú noc veľkom Čiení je to veľmi, veľmi, pohodlné, takže ja neviem nespovedať. zatiaľ. Tým, že aj pandémia pomohla v tom, že sa stali bežnými vlastne online rokovania, tak rokujeme online. Čiže človek si rýchlo zvykol aj na takéto no. fungovanie, dá sa povedať. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli na náš čas. Budeme dúfať, že aj Európska únia sa rozíbe a že tá pomoc bude intenzívnejšia, aby sme naozaj nepokrývkávali za Spojenými štátmi. Všetko dobré, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, vám, ďakujem že ste počúvali 24 podcast. Prajem ja príjemné počúvanie pozerania a verím, že si nás pozriete aj na budúce. Dovidenia. Dovidenia.